Som sa pokúsil chodiť do katolíckej školy. Bola to katastrofa. Potrebovali peniaze. Katolícka škola povedala, ak nezaplatíte, nemôžete študovať. Ak nezaplatím, nemali sme peniaze. Nemohol som zaplatiť školu. Tak som nechodil do školy. A našiel som si prácu, umýval som auta. A bol som v tom veľmi dobrý. Každý deň som dostal zaplatené. A kúpil som si svoje prvé auto, keď som mal 16 rokov. Za $200. Umyl som ho, dal som na ňo červené kolesá a dal som na ňo značku na predaj. Na predaj. Chlap príde z ulice. Dieťa, koľko chceš za to auto? Chcem $1,000. $1,000. A on hovorí, dám ti 800. A ja hovorím, predané. V živote som nevidel $800. Ale páčil sa mi tento biznis. Kúpiť auto za $200, predať ho za $800. Tak som kúpil ďalšie. A ďalšie. A ďalšie. A nikdy som neprestal. Keď som mal 35 rokov, už som mal 7 automobilových spoločností. 7. Mal som 28 zamestnancov a v dobrý deň s 28 zamestnancami a 7 spoločnosťami v dobrý deň sme predali aj 50 aut za jeden deň. Tak hovorím chlapcom, poďme do baru oslavovať. Sobotná noc v bare. Ďalšia sobotná noc v bare. Viete, čo ma to stálo? 2 rozvody. Nikdy som neprišiel domov. Žil som pre peniaze, pre bar. Mám 4 deti. Jedno dieťa príde domov zo školy. Pozri, oci. Pokrstil som sa. V škole. Učiteľom. A pozri, oci. Som Anglikán.